Dievčatá, ktoré tu sú, prešli ťažkými pohovormi a myslím si, že je to najlepšie z toho, čo sme mali možnosť vidieť, alebo teda čo prišlo z celého Slovenska. Bola to taká vzájomná symbióza tej vizuálnej a možno aj takej tej vnútornej duševnej krásy. Ja si myslím, že tie dievčatá sú síce mladé, mám pocit, že to je najmladšia finálová 12, akú sme kedy mali. Som optimistická, priateľská, priebojná. Poctivá, zodpovedná, zrejme ctižiadostivá. Vnímavosť, tvorivosť a umeleckosť. Som hlavne priateľská, myslím, že som veľmi spoločenská. Mám sociálne cítenie. Úprimnosť, cieľavedomosť a tvrdohlavosť. Trpezlivosť, citlivosť a tvorivosť. Bláznivá, kreatívna a možno, že taká priateľská. Ťažko si priznám pravdu. Keď sa s niekým hádam, tak mávnem rukou, aj keď viem, že mám ja pravdu. Sebakritická v niektorých prípadoch. Je to práve to byť uvoľnená, byť sama sebou. Je to nejaká výzva, nejaká skúsenosť, ísť do toho s plným nasadením. Triky nemám, ale asi myslím, že to bude ten úsmev. Čaká ich množstvo povinností, čakajú ich 2 sústredenia, čakajú ich fotenia, dokonca prvá polovica dneska odchádza na fotenie, druhá polovica má zajtra fotenie, o 2 týždne odchádzame na prvé sústredenie, potom budeme mať ešte jedno sústredenie v Trenčine. A prvýkrát ich čaká aj taká možno prehliadková premiéra, kedy sa predstavia 23. februára na modnej show v Chateau Foldvári a teda vyskúšajú si tam prvýkrát v svojom živote úlohu modeliek.